Ako je príjemne, že? Teplota ideálna, nefúka. Ok, že my sme kde? Kokšo, to je ešte dosť ďaleko. Ešte nie. Ešte nie. To 4 km, no? No dobre, poď. Vonia super. Ahojte. O 11. išla prvé kolo, ako je na tom? Druhá bola po prvom kole, teraz ide jedna a tak ide 5. Zapnúť. Joj, Peťa moja krásna, vydrž to. 57. Súpiš? Joj. Peťa, vydrž. Drž nohy. Joj, Peťa. Rovinka cieľová. Toto, Peťa, hej, už, toto musíš zrychliť, ešte. Je pravda, 001, ale je? Ty kokos! Je tam? Tá aspoň šifrinku. Paráda. Aspoň šifru. Teraz povie Brignoneo. Táto Brignonea, už budeme vedieť. Prejme, nič zlé, ale zase nie. No, A to je bolo super. A o 001 nech má menej. Tak. A to by mala ako šifrinová potom, ale. Aha, no tak. Tak sa podelia o druhé. Druhé, no. Spomaľ. Pozor, aby si nespadla, spomaľ. Nie, lop. Nie, rovnaký čas, rovnaký. Fakt? 0. To som ešte nevidel. To je sranda. Joj, čaute. Motáš to. Dávajte pozor, čaute. To je úplne v pohode, rado sa stalo. Ahojte. Kokšo, ak to bolo 0,00 sekundy, rovnaký čas, oni dve a šifrinka mala 0,01 pod nimi, no tak to je masaker. To je 16:43. Takže sme sa trošku prepočítali s tým západom a časom. Aha, bežkom, behotom. Rajčko. To idete až na Sliesky? Prečo sa smeješ? To by som chcel. Také auto.